úroveň 24. Mesiac. Bezpečná, zabezpečená, minimálny výskyt entít. Úroveň 24 je 25. úroveň Backrooms. Databáze je známa ako študovňa, ale mnohí ju proste volajú mesiac. Popis. Úroveň 24 má podobu plastového modelu mesiaca pripojeného k niekoľkým ďalším plastovým planétam z LED slnkom uprostred. Pričom všetko je úplne na mieru podľa tých, ktorí do tejto úrovne vstúpili. Mesiac, ktorý je jedinou prístupnou planétou, má odhadovanú plochu 14,6 milióna štvorcových míľ. Prekvapivo žiadna z planét nemá k sebe žiadnu gravitačnú príťažlivosť, ale gravitácia pri prechádzaní mesiacom funguje stále rovnako. Nebudete môcť napríklad skákať po mesiaci. Všetky planéty sú spojené kovovými drôtmi a pomaly sa otáčajú. Okolie masívneho stolového modelu slnečnej sústavy je vzhľadom na veľkosť astronomicky rozmazané a ťažko viditeľné. Zdá sa však, že ide o masívnu a slabo osvetlenú pracovňu z viktoriánskej éry. Nie je určené, či sa cestovatelia, ktorí vstúpia do úrovne, zmenšia, alebo či je samotná úroveň v porovnaní s bežným človekom jednoducho oveľa väčšia. Hoci by to malo byť nemožné, je možné vidieť 24. úroveň z iných úrovní, ktoré majú denný alebo nočný cyklus, alebo mesiac. Opisujú rovnaký odtieň sivej a modrej farby, aký má tento mesiac. Základne, komunity a opevnenia. Plastická baňa NOSB. Keďže mesiac je pevná guľa plastu, spoločnosť NOSB ho využíva ako takmer nekonečný zdroj plastového materiálu. Raz za 2 týždne sem prichádza približne 20 baníkov, ktorí sa hrabú v zemi a odvážajú obrovské kontajnery plastu späť na svoju základňu na úrovni 1, ktorý sa využíva na výrobu jednoduchých zbraní a opravy. Táto činnosť je však mimoriadne nebezpečná. Celý povrch mesiaca pokrýva 100 stôb hrubá vrstva farby a vzhľadom na množstvo olova v nej sa pri ťažbe cez ňu, aby sa dostali k plastu, uvoľňujú toxické výpary. Je na to potrebná plynová maska. Beaufort. Veľmi zriedkavo sa stane, že do pracovne, v ktorej sídli level 24, vstúpi muž a sadne si do kresla, aby si prečítal knihu. Baníci pracujúci pre NOSB mu dali prezývku Beaufort, čo sa dá preložiť ako elegán. Nosí smoking a je plešatý s malým množstvom bielých vlasov. Nie je jasné, či je to nejaký faceling, alebo je jeho tvár jednoducho príliš rozmazaná, aby sa dal rozoznať. Považuje sa za väčšinou neškodného, ale niekedy pristúpi k súprave planét a pohrá sa s ňou, alebo ich očistí úterákom. To je pre každého pocestného na úrovni 24 mimoriadne nebezpečné, pretože by ho mohol pri zemetrasení rozmačkať alebo zabiť. Vchody a východy. Vchody. Najbezpečnejší spôsob vstupu je cez obraz mesiaca, ktorý sa nachádza v úrovni 57. Ale dá sa k nemu dostať aj cez prvú úroveň. Spoločnosť NOSB neodhalila, ako je to možné. Existuje oveľa nebezpečnejší spôsob vstupu, ktorý je prepad cez realitu priamo hore na mesiac, viditeľný na oblohe na vonkajších úrovniach. Hoci je tento spôsob možný, veľmi sa neodporúča. Východy. Stačí, keď požiadate baníkov a tí vás vezmú naspäť na úroveň 1.